Záchodíky detské som ešte nikde nevidel. V Londýne je väčšia možnosť ísť s detskom na záchod. No ja nie som spokojná s úrovňou verejných toaliet. No, väčšinou nejsú, ale niekde sú aj. Len dospelácky a s dospelými chodia na WC. Len pre dospelých je tu záchod, len tam v tom bufete. Akurát, že sem chodíme s tými deťmi a že naozaj jeden má 6, druhý má 3 a keď chceme ísť na záchod, musíme ísť aj sem, až sem. Hoci tie preliesky a to všetko je vpredu, kde ten záchod nie je. Takže naozaj aspoň tie prenosné by sa veľmi zišli. Není detský, nie. Malá chcela cíkať, no a bol tam trošku problém, že nebol k dispozícii WC. Tak nejako dcera to náhradným spôsobom riešila, musela utekať ďalej zase, čiže nebolo to, jak sa povie, jak by to malo byť. No v nemocniciach je to celkom dobre, ale na ihriskách je to horšie, tam musíme hľadať toalety a také veci. No, väčšinou nejsú, ale niekde sú aj. Napríklad toto. V Európej sú také, je taký jeden detský pisuár. Či dva. Veľké tie nákupné centra, tie toalety majú uspôsobené aj pre deti, aj s prebalovacím pultom, aj so všetkým, ale keď ste niekde v centre mesta, alebo napríklad aj tu, tak je to podľa mňa nedostatočné. V Londýne, konkrétne v Londýne som rok a pol, predtým som bol v inom meste, takže, ale v Anglicku je to štandard, na ktorý si ľudia v podstate potrpia, aby to bolo čisté. Úroveň záchodov na Slovensku, neviem, či to má nejakú úroveň. V Londýne určite je to čisté, starajú sa o to, majú na to zamestnancov. Pokiaľ sme boli menší, tak s prebalovaním nebol problém, ale záchodíky detské som ešte nikde nevidel. Idem potom cíkať na záchod. Na záchodík, ale na veľký. Na veľký. Na veľký záchodík musíš ísť. No, maličké záchodíky tu nie sú. Maličké záchodíky tu nie sú.